samozrejme sme chceli dnes vyhrať, spraviť všetko preto, aby čo sme vedeli ovplyvniť a ja si myslím, že chlapci si zaslúžia absolutorium za dnešný zápas. Vstúpili sme, ja si myslím, že aktívne do zápasu. Mali sme tam pár situácií, kde sme trošku mohli z toho vyťažiť viac, ale chalani, ja si myslím, že až do toho vylúčenia. Potom samozrejme prišla nám chybička, nešťastný moment, červená karta, čiže boli sme o jedného menej a zo Žilinou samozrejme nie je jednoduché hrať ani v plnom počte a nie je to ešte o jedno menej, takže trošku sme preskúpili druhý počas organizáciu hry aj rozostavenia a ja si myslím, že druhý počas chalani sa obetovali jeden pre druhého, podali jeden perfektný tímový výkon a boli odmenení na konci gólom. Chceli sme si samozrejme dobre brániť a počkať si na nejakú situáciu, ktorá prišla a dokázali sme si neskorovať, takže samozrejme víťazstvo nás veľmi potešilo a určite verím tomu, že aj tá atmosféra po zápase, ktorá teraz je medzi chalanmi, keď trošku sklamanie bolo samozrejme, ale ideme ďalej a toto víťazstvo samozrejme nám pomôže. A ja verím tomu, že aj týmto výkonom chalani ukázali charakter a pozvali ľudí na domáci zápas play-off, ktorý bude samozrejme nejednoduchý, ale robíme všetko preto tieto najbližšie dni, aby sme boli 100% nachystaní a pôjdeme za víťazstvom a ja verím tomu, že aj za pomoci našich výborných ľudí, ktorí verím tomu, že nás prídu chalanov podporiť a spoločne to zvládneme. Ďakujeme, nech sa páči, otázky? Pán tréner, vy ste jedným očkom sledovali aj ten zápas v Kanade? Áno, vedeli sme, hej, mali sme informácie, chalani na lavičke to sledovali, čo je prirodzené, si myslím a vedeli sme, že Podbrezová viedla 1-0, potom my sme mali 0-0 počas, čiže sme si bavili aj cez počas, že nepanikariť práve preto, že skúsi hrať zadu na 0 a zodpovedne a počkať sa na nejakú situáciu a tá prišla, dokázali sme dať gól, potom sme vedeli, že 1-1 je a snažili sme sa držať samozrejme ten výsledok 1-0 a čas ubiehal a mali sme informáciu potom síce, že Trnava skorovala, ale už potom sme to vlastne nesledovali, už sme sa sústredili iba na to, aby sme ten zápas my dotiahli do víťazného konca, čo sa podarilo a hovorím, chalani, to, čo mohli spraviť, nespravili a trošku ma samozrejme mrzí, že tá červená karta, sme prišli do Redziča, ale dneska chalani ukázali, že si zaslúžia to miesto kádry a dneska podali jeden perfektný tímový výkon s výbornými individuálnymi výkonmi a ideme domov pripraviť sa na play-off. Miro? Či si trošku aj kalkuloval s tým, že predsa len bude baráž, že Trnava to zvládne, keďže nehral Kapanadze, nehral Ramadan, nehral Anzuana, nehral Buleny a teda viacerí hráči, ktorí predtým hrávali, alebo z akého dôvodu? Tak, samozrejme sme realisti, ale vedeli sme takisto počítať a sme cítili trošku, že prípadná baráž, keby prišla tak, aby sme mali možno aj alternatívy, alebo za 6 dní sa prakticky hrajú 3 zápasy, alebo 2, samozrejme uvidíme, ale snažili sme sa tú zostavu, stále bola silná, to neboli, že by sme niekoho skúšali, tam išli chalani, Kapanadze aj potreboval trošku, sme cítili, že už trošku možno taký oddych, jeden zápas možno, aby bol možno taký trošku živší a aj takisto niektorí hráči, aj Amar Ramadan, aj Anzuana, trošku sme zvolili inú zostavu, ale takisto silná, tak ostala tá istá. Ja si myslím, že aj dnes chalani ukázali, že to neboli nejakí náhradníci, ale boli to platní členovia tímu a to, čo sa bavíme stále a dneska naskočili veľmi dobre a ja si myslím, že nebolo cítiť nejaký rozdiel. Jednoducho zhodnotím zápas. Ku tomu nemám čo veľmi, lebo dnes sme nepodali taký výkon, aby sme zdolali Dunajskú Stredu, aj keď hrali o jedného menej. Nebola tam taká emócia, energia, proste vyzeralo to ako keby sme dohrávali tú sezónu. Takže hovorím, nejaké šance tam boli, ale chýbala mi tam taký drive, energia, takže prehrali sme. Mrzí ma to voči Hubovi, lebo to je tá téma dňa. Koniec kariéry Hubka a ja som si veľmi želal to, aby sme jeho kariéru končili víťazstvom a bohužiaľ, ale to nič nemení na tom, že je to hráč, ktorého si strašne vážim. Bolo mi cťou s ním spolupracovať, bolo mi cťou sa s ním stretávať a rozprávať, lebo neskutočný človek, skromný, pokorný, rozumný, múdry a musím povedať, že určite nebude chýbať nie iba na ihrisku, ale aj mimo.